Často od vás dostávame otázku, či sú naše žehličky na pleť skutočne účinné. Jednoznačná odpoveď je áno, sú účinné. Ale najskôr vám vysvetlíme mechanizmus, ako fungujú, potom ich budete vnímať inak. Nielen ako prostriedok, ako vyzerať mladšie, ale ako pomocníka, vďaka ktorému môžete zlepšiť kvalitu pleti a stimulovať metabolické funkcie kožných buniek, ak sú vychýlené od normálu, a zlepšiť ich fungovanie do takej miery, do akej to stav povoluje. Pokožka má v priebehu času tendenciu strácať pružnosť aj objem, čo vedie k tvorbe liniek, vrások, záhybov a ochabnutosti spôsobenému uvoľnením tkaní. Žehličky na pleť sú ideálne na oddialenie práve týchto procesov, udržanie a zlepšenie vašej prirodzenej štruktúry pokožky v dlhodobom horizonte. So žehličkou na pleť získate ideálneho sprievodcu krásou. Investícia do týchto prístrojov je investíciou do vlastného kolagénu, pomáhajúcemu vám zachovať mladistý hlad a navyše v pohodlí domova. Naša spoločnosť Kingrey sa venuje predaju kozmetických prístrojov už od roku 2010 a odvtedy sa držíme na čele inovácií v oblasti krásy. Boli sme prvými, kto priviezol na Slovensko žehličky na pleť v čase, keď ich ešte nikto nepoznal a než sa stali hitom. Pravidelne k nám prichádzajú vzorky rôznych kozmetických prístrojov, ktoré testujeme a vyberáme pre vás len to najlepšie. V našej ponuke nájdete nielen žehličky na pleť, ale aj široký sortiment kozmetických výrobkov vhodných pre každú vekovú kategóriu a rozpočet. U nás si vyberiete len najlepšie produkty pre svoju krásu. Je pravda, že na trhu nájdete množstvo alternatív, avšak my sme testovali väčšinu z nich a do našej ponuky sme zaradili len tie, ktoré splnili naše prísne kritéria. Neustále sledujeme kvalitu, funkčnosť a pohodlie používania prístrojov. Nechceme mať rozsiahly sortiment, ale uprednostňujeme kvalitu nad kvantitou. Sledujeme trh a inovácie, výrobcovia nás už oslovujú sami, no my sa snažíme ponúknuť vám len to najkvalitnejšie. Prístroje na domáce použitie síce nie sú tak výkonné ako profesionálne prístroje používané v kozmetických salónoch, ktoré stoja tisíce eur. Ak ich však používate pravidelne, každý až každý druhý deň, výsledky sa kumulujú. Keď sa pracuje s pokožkou pravidelne, výsledky sú trvalejšie. Každým ošetrením stimulujete a aktivujete kožné bunky, ich regeneračné a detoxikačné procesy na pravidelnej báze. Výsledkom je dlhodobé spomalenie starnutia kožných buniek, vypnutie a omladenie tkaniva a zlepšenie vzhľadu. Mnohé funkcie našich prístrojov sa používajú aj pri liečbe rôznych ochorení. Rozdiel ale je, že s iným výkonom a intenzitou. Preto ak máte napríklad úraz, možno vám odporúčia elektroliečbu alebo svetelnú terapiu. Kozmetické prístroje sú malým pomocníkom, ktorý dokáže veľké veci v dlhodobom horizonte. Cieľia na pokožku, zlepšujú jej kvalitu, pevnosť a zdravie. Ich výhodou je, že sa môžu používať často a opakovane. Keďže sa ich účinky kumulujú, postupne sa vyrovnávajú krásnym plnohodnotným účinkom profi prístroja. Od roku 2007 spolupracujeme s nemeckým výrobcom kozmetiky najvyššej kvality, ktorá je aj mimoriadne vhodná pod žehličky na pleť. Na stránke Hyaluron.sk nájdete celý náš sortiment kozmetických prístrojov značky Beauty BioWave, Lift Me a celý sortiment kozmetických prípravkov značky Devi a Velmax. Ultrazvuk využíva vysokofrekvenčné zvukové vlny na vytvorenie tepelnej energie v pokožke. Spúšťa napnutie, lifting a omladenie, zvyšuje produkciu kolagénu, ktorý pomáha spevniť pokožku a znižuje ochabnutie alebo vrásky. Vyvoláva tiež mikromasáž, ktorá uvoľňuje toxíny a zlepšuje prekrvenie a prúžnosť. Sústredená energia radiofrekvencie preniká do pokožky a stimuluje bunky, aby produkovali viac kolagénu a elastínu. Výsledkom ošetrenia je jasnejší a rovnomernejší tón pleti. Urýchľuje tiež bunkovú výmenu, takže pokožka je časom pevnejšia. Elektrostimulácia svalov, známa ako EMS, je procedúra, ktorá využíva mikroprúd na stimuláciu svalu, aby bol silnejší, pevnejší a štíhlejší. Pri mikroprúdových žehličkách sa pracuje s pokožkou a svalovou časťou tváre rovnako, ako keď pravidelne cvičíte tvárovú jogu alebo chodíte do posilovne. Je to tréning svalstva pod pokožkou, čím sa spalujú aj tuky. Opakovaním sa spaluje tuk lepšie a pokožka je napnutejšia. Ošetrenie galvanikou používa prúd s nízkou intenzitou na transport látok do kože. Ovplyvňuje bunkovú úroveň pokožky na základe princípu, že podobné náboje sa navzájom odpudzujú a opačné sa priťahujú. Galvanický prúd prúdiaci od hlavice smerom von pomáha otvárať póry, extrahovať nečistoty z hlbších vrstiev. Prúd prúdiaci od hlavice smerom do pokožky pomáha naopak vnášať výživné látky do hlbších vrstiev. Nízkofrekvenčná masáž sa účinkami líši od ultrazvuku, no môže fungovať súčasne s ním. Pomáha znižovať napätie v pokožke a spojovať si
lečiacich tkanivách. Uvoľňuje cievy a krv sa tak ľahšie dostáva do všetkých kapilár pokožky. Dodá pleti zdravý lesk, pretože krv bude prúdiť ľahšie, čím sa zlepšuje jej tón a farba. LED svetlo prináša úžasné vlastnosti. Zelené a žlté svetlo ošetruje nerovnomernú farbu pleti, zatiaľ čo červené svetlo stimuluje produkciu kolagénu a elastínu, pomáhajúc zmierniť starnutie pleti. Fototerapia má pozitívny vplyv na bunky, pričom modré svetlo dezinfikuje a červené svetlo stimuluje bunky k produkcii energie v mitochondriách, čo napomáha regenerácii tkanív a zlepšuje krvný obeh. Funkcia infra preniká hlbšie do pokožky ako červené svetlo a energizuje tkaniva. Zlepšuje tak krvný obeh a okysličenie buniek, stimuluje uvoľňovanie toxických odpadov pre zdravý a žiarivý lesk. Zlepšuje celkovú jasnosť pleti, tón, textúru a odolnosť. Ďakujeme vám, že ste si pozreli náš videoklip o žehličkách na pleť. Dúfame, že vás jednotlivé funkcie našich prístrojov zaujali. Vybrali ste si ten správny prístroj, ktorý bude pre vás najvhodnejší? Ktorá z funkcií vás zaujala najviac? Ak máte nejaké otázky, neváhajte sa nás spýtať v komentároch alebo navštívte našu webovú stránku www.hyaluron.sk.